Tak je to pre mňa nezvyk trošku, takže prvýkrát tu takto stojím pred vami, tak je to také zvláštne. Tak, ale nevadí, nejako to zvládneme. Mám rád deti, keď sú na kázni, tak dnes všetky odišli. Tie moje boli z toho veľmi smutné, že nemôžu počúvať svojho otca, ale nie, žartujem. Dobre, podobenstvo o Veľkej večeri je podobenstvo, ktoré som si pre vás prichystal alebo vybral na dnes. Rozmýšľal som o nejakom inom, ale my tak zrobčne sme si to tak nejako podelili, tak ťac, nechťac, ako počúvam. Takže takto to je. Máme toto podobenstvo o Veľkej večeri alebo o Veľkej hostine zaznamenané v dvoch evaneliách, trošku takých iných formách. A budeme dnes čítať z Lukášovho evanelia o chvíľu. Ale predtým, ako tak budeme robiť, povedal by som asi toľko, že podobenstva nám hovorí, alebo Ježiš skrze podobenstva nám hovorí rôzne také veci, alebo sa nám snaží povedať, priblížiť to, že aká je realita Božieho kráľovstva. Aká je realita veci, ktoré sú usporiadané podľa Božieho poriadku, alebo v Božej harmonii. A toto je jedno z, tiež z obrazov, ktoré na to Ježiš používa, a my všetci zažívame, že niečo s našim svetom nie je v poriadku. Zažívajú to všetci náboženskí ľudia, bez ohľadu na to, k akému náboženstvu sa hlásia, lebo v každom náboženstve hľadajú nejakú cestu von z toho, čo je poškodené. A zažívajú to aj ateisti, ktorí si myslia, že na tomto svete nie je všetko v poriadku, lebo je tu toľko náboženských ľudí. Takže v konečnom dôsledku všetci si myslia, že tu niečo nie je v poriadku a hľadáme nejaký typ uzdravenia pre nás osobne, ale aj pre našu spoločnosť a svet. A jeden z tých teda obrazov, ktoré Ježiš alebo aj Biblia vo všeobecnosti používa na to, aby nám pomohla rozumieť, čo to znamená uzdravená realita alebo Boží plán pre uzdravenie reality, je práve obraz večere alebo hostiny. A nachádzame ho na rôznych miestach v písme a stretávame ho aj na rôznych miestach v tom duchovnom živote. Máme večeru Pánovu, čo je stretnutie pri stole. Ježiš sa pravidelne stretával s ľuďmi pri stole, pri jedle. A je niečo veľmi zvláštne na tom, že je to práve jedlo a oslava a hostina, ktorá sa spája práve s týmto uzdravením. Ak máte Biblie, môžete si otvoriť Lukáša 14. kapitolu. A predtým, ako budeme čítať samotné podobenstvo, tak prečítam pár veršov od 7. verša v 14. kapitole, ktoré tvoria akýsi úvod k tomuto. Lebo to podobenstvo Ježiš povedal do konkrétneho kontextu, niečo sa tam zomlelo a potom Ježiš mal potrebu niečo povedať. Ježiš, keď zbadal, ako si pozvaní vyberajú čestné miesta, povedal im toto podobenstvo. Ak ťa niekto pozve na svadbu, nesadaj si na čestné miesto, aby medzi pozvanými nebol niekto vzácnejší ako si ty. A príde ten, čo pozval teba jeho a povie ti, uvoľni mu miesto. Vtedy by si musel s hanbou zasadnúť na posledné miesto. Ale keď ťa pozvú, choď a sadni si na posledné miesto. Potom príde ten, čo ťa pozval a povie ti, priateľu, postup vyššie. Vtedy ti prejaví podstup pred všetkými spolustolovníkmi. Veď každý, kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponižuje, bude povyšený. A tomu, kto by ho pozval, povedal, keď dávaš obed alebo večeru, nepozývaj svojich priateľov, bratov, príbuzných alebo bohatých susedov, aby sa nestalo, že ťa aj oni pozvú a mal by si odplatu. Keď robíš hostinu, pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých. A budeš blahoslavený, lebo oni sa ti nemajú čím odplatiť a tak dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Bolo tu nejaké stretnutie v dome popredného farizeja, kde odzneli takéto slova a Ježiš si všimol, že tam sa ľudia tlačia po chrbte jeden druhého čo najvyššie v rámci nejakého kariérneho a spoločenského rastu, tak rozmýšľali, že kto aké miesto a tak. Však je nám to také prirodzené, sa v tých radoch tlačí dopredu. A Ježiš to ako keby obracal úplne naopak a hovorí o tom, že naše ego by malo byť niekde úplne inde a naopak v popredí by mala byť láska, ktorá dvíha iných, dokonca tých, ktorí sú možno na tom sociálne horšie ako my sami, alebo aspoň to tak vidíme. A na tieto Ježišove slova zareagoval, a teraz už čítame samotné podobenstvo. Tak, ďakujem. Od verša 15, počul to jeden zo spolustolovníkov a povedal mu, blahoslavený, kto bude stolovať v Božom kráľovstve. On mu však povedal, jeden človek pripravil veľkú večeru a pozval mnohých. Keď prišiel čas večere, poslal svojho sluhu, aby oznámil pozvaným.
Poďte, už je všetko pripravené. No naraz sa všetci začali vyhovárať. Prvý mu povedal, kúpil som pole a musím ho ísť obzrieť. Prosím ťa, ospravedlni ma. Druhý povedal, kúpil som 5 párov volov a idem ich vyskúšať. Prosím ťa, ospravedlň ma. Ďalší zas povedal, oženil som sa, preto nemôžem prísť. Keď sa sluha vrátil, oznámil to svojmu pánovi. Vtedy sa pán domu rozhneval a povedal svojmu sluhovi, vyjdi rýchlo na cesty a do ulíc mesta a priveď sem chudobných a mrzákov, slepých a chromých. Sluha povedal, pane, stalo sa. Ako si rozkázal, ale ešte je miesto. Na to pán povedal sluhovi, vidí na cesty a polné cestičky a koho stretneš, prinúť ho vojsť, aby sa mi naplnil dom. Lebo hovorím vám, že ani jeden z tých, čo boli pozvaní, neukúsi moju večeru. Takže máme tu nejakého zdanlivo Ježišovho sympatizanta, ktorému sa páči tá filozofia, ktorú tam Ježiš povedal a možno, že si aj tak chcel verejne šplhnúť, že áno, dobre hovoríš. Ale je tu také jedno malé slovo v tom úvode k tomu podobenstvu, ktoré tam naznačuje, že niečo nebolo v poriadku na tom, čo tento muž povedal. On povedal, že je tam také však. Čítame tam, že keď to jeden zo spolustovníkov povedal mu, že blahoslavník to bude stovať v Božom kráľovstve, Ježiš mu však povedal toto podobenstvo. Mal potrebu aj tak korigovať niečo na ňom, aj keď s tým súhlasil intelektuálne. A to je strašne bežný jav nás ľudí. Že my ako keby intelektuálne alebo rozumovo vieme, že na tom to, a to, že to je také sympatické, to by bolo fajn. Lenže Ježiš vie, že jedna vec je, keď niečo hovoríme alebo si myslíme, a druhá vec je, keď to máme aj naozaj žiť. Takže, čo mal potrebuješ korigovať? Máme tu príbeh, podobenstvo, v ktorom vystupuje jeden pán, ten býva štandardne identifikovaný s Bohom, a sú tu pozvaní. Sú tu dve kategórie pozvaných. Jedni pozvaní, ktorí zdá sa, že sú ako keby dlhodobo pozvaní a nakoniec to pozvanie odmietnú a hostiny sa nezúčastnia. A druhí, ktorí sa zdajú byť pozvaní na poslednú chvíľu, ale pozvanie prijímajú. Máme tu veľkú večeru, veľké pozvanie, veľké prekážky, veľké srdce pána, ale aj veľkú konfrontáciu. Pán pripravil veľkú večeru, čítame. Keď sa povie veľká večera, čo si predstavíme? Skúste povedať susedovi. Dve veci, ktoré sa vám vybavia, keď sa povie veľká večera. Ak nemáte suseda, tak cez radu. Kopa špinavého riadu. No dobre, čo vám povedal sused? Veľa ľudí, veľa jedla. Výborne. Veľký grill. Áno. No oni tam varili na ohni, inak sa nedalo, takže to boli grillmajstri. Ďalej. Riady. Ako sa oblečete na veľkú večeru? Slávnostne, áno, pred zrkadlom je tlačenica. A kedy už končíš, kedy už budeš hotová, búcha sa na kúpeľňové dvere, ak máte teda doma viac detí. Takže takto je jedlo, ľudia, priatelia, dobrá vôňa, spoločenstvo, muzika, veľa roboty predtým aj potom. Vzájomnosť. Väčšinou, keď sme na nejakej oslave, tak sa snažíme netrápiť sa tým, čo nás trápi počas týždňa, alebo proste pracovné problémy, existenčné problémy, čo je na účte, nie je na účte, čo s tými našimi, neviem, kolegami, alebo deťmi, alebo rodičmi, alebo kýmkoľvek. Proste na oslave sa snažíme zabudnúť na všetko, čo nás trápilo a sústredíme sa na to, že je niečo radosné a väčšinou dobré jedlo nám pomáha v tom, aby sme sa uvoľnili a zažívali túto vzájomnosť. Takže oslava, radosť, veľa ľudí. Po večeri sa štandardne nejde hneď do práce. Tak máme pocit uvoľnenia, že príde noc, že môžeme odpočívať.
A treba povedať, že keď tu je reč o veľkej večeri, tak, my dnes vieme si kadečo objednať, kúpiť, ale pre nich to také jednoduché nebolo. Veľká večera znamenala fakt veľa roboty. Veď keď aj čítate napríklad biblické príbehy, tak keď zistíte, že niekto chcel niekoho pohostiť, tak čo spravil? Poslal sluhu, aby išiel zabiť toho bíčka, alebo kozlia, alebo niečo. Proste. To je robota. To je veľká robota. A aj preto, že je to veľká robota, tak tie hostiny v tých biblických časoch väčšinou netrvali, že 2 hodiny. Hej, že máme rezervovanú reštauráciu od 6. do 9. a koniec. To tak nie je. To sa rátalo na dni štandardne. Keď ste spravili veľkú hostinu, to boli dni. Svadba bežne trvala týždeň. Takisto pohreb. Takže veľká večera znamená veľké niečo. Také oslavné. Ale je to tu použité ako obraz uzdravenej reality. Ako obraz Božieho kráľovstva. Kde zrazu vzťahy, radosť, pôžitok, zmyselnosť, nálada by mala a mohla fungovať tak, ako má. Veľká večera. Na veľkú večeru je veľké pozvanie. Aj my, keď robíme niečo veľké, hej, keď sa niekto žení, vydáva, spravia pekné pozvánky, zavisia to na Facebook alebo kdekoľvek pošlú pekne. Veľká udalosť vyžaduje veľké pozvanie. A tak je to aj tu. Je tu pozvanie. A čítame, že pozval mnohých. Nielen zo pár, on pozval mnohých. Mnohých. To znamená veľa, veľa ľudí, veľa ľudí. Pripravil si kapacity, zdroje, všetko. Pozval mnohých. No len títo mnohí narazili na mnoho problémov, pre ktoré sa nedá dostaviť. Tie výhovorky tu nie sú celkom podstatné. Máme jeden mal pole, druhý volov, niekto sa oženil. To, čo je zaujímavé, ak čítate aj tento príbeh v kontexte židovskej mysle, tak si niekto môže všimnúť, že práve tieto tri veci fungovali v starej zmluve ako legitímne ospravedlnenie pred vojenskou povinnosťou. My teraz tu zažívame vojnu za našimi hranicami a Židia zažívali vojny podstatne častejšie. Ale boli tri dôvody, pre ktoré ste nemuseli nastúpiť do vojenskej služby, ak ste boli chlap v produktívnom veku. A tie boli práve podobné týmto trom, ktoré sa tu vymenúvajú. Je o tom reč v 5. Mojšovej 20. kapitole. Lenže zdá sa, že Ježiš ukazuje práve na týchto troch dôvodov, že ani tieto dôvody, ktoré za iných okolností sú v spoločnosti akceptovateľné ako dosť vážne, že nemusíte kvôli tomu ísť ani chrániť svoju rodinu, lebo máte iné povinnosti, tak to zaťahnú za vás druhých, tak v tomto prípade sa ukazujú ako nedostatočné. Aj tie najlepšie dôvody nie sú adekvátnym dôvodom na odmietnutie tohto veľkého pozvania. Hodnota tohto pozvania tejto večeri bola vyššia a väčšia ako to, že mám pole, volov a tak ďalej. Ako bežné veci. Bola dokonca vyššia ako ochrana vlastného bezpečia. Veľké prekážky viedli k týchto ľudí k veľkému oddeleniu od tejto večere. No ale tento pán tu prejavuje veľké srdce. Bol dosť atypický pán, treba povedať. V niečom vlastne bol aj typický. Predstavte si situáciu, ak žijete v manželstve, že vaša manželka chystá oslavu, niečo v rodine oslavujete, tá chystá celý deň, ona vám to aj vraví už 2 týždne vopred, že v ten deň a ja na také veci dosť často zabudám proste ten diár manželkým sledovať. Ale viete, že má byť oslava, ale v ten deň sa práve niečo zomelie v práci a vy jej zavoláte, že prepáč, ja to dnes nestihnem, prídem až o 10. alebo porozprávame sa ráno. No ako zareaguje? Má pozvané širšie príbuzenstvo, bude vás vítať s láskavým tónom. To je úplne isté, samozrejme. Rozneval sa pán, pripravil veľa vecí, pozval a všetci ho poslali preč. Proste vykašľali sa na ňo. Neprišli. Tak čítame, že nebol z toho rád. Samozrejme, jeho sa to bytostne dotýkalo, lebo tu máme pána, ktorý dáva do tohto projektu svoje srdce. On dáva do toho svoje srdce. A očakáva, že druhá strana tiež do toho vloží svoje srdce, lebo len tam, kde dáme svoje srdce, tam sa naše srdce môžu stretnúť a zažiť uzdravenie, lásku a skutočnú radosť. Nechce sa zmieriť s tým, že nikto nepríde. Tak posiela sluhu, lebo čítame, že chce mať plný dom. Chce mať plný dom. Ja sa priznám, že mám rád, keď náš dom je plný.
Už sme skúšali, koľko desiatok ľudí sa zmestia, dozmestí sa do neho dosť veľa. Takže máme to otestované, máme radi aj s manželkou, keď môžeme mať plný dom. Ale priznám sa, že je kategória ľudí, ktorých plný dom nie až tak musím. A to súvisí s ich typom aktivity. Máme teda 4 deti, a teda oni majú svojich rôznych priateľov a zistili sme, že organizovať narodeninovú párty pre chlapcov je zvlášť rizikové. Proste, že keď máte 5 a viac, tak môže to predstavať problém. Takže v niektorých veciach sme trošku opatrní, lebo vidíme, že proste niekedy je tej energie viac ako treba, ale tento pán chce mať plný dom. A keď neprichádzajú tí ľudia, ktorých pozval, tak posiela sluhu, aby začal pozývať tých, ktorých nikto doma nechce. Ľudí, ktorí mu nemajú čo ponúknuť. Ľudí, s ktorými druhým ľuďom nie je spoločne príjemne. Mrzákov, chudákov, neschopných ľudí, ktorí si nevedia na seba zarobiť. Sú odkázaní na žobranie alebo pomoc druhých. Ľudí, ktorí keď stretnete, tak si nevedia zabezpečiť možno základnú hygienu. Ľudí, s ktorými keď vás budú vidieť vaši priatelia, tak nebudú mať pocit, že wow, že ako šplháš po tom rebríku vzťahov alebo kariérny postup. Proste to tak nie je. Neúspešní ľudia. Nevzdelaní. Možno dezorientovaní, slepí, opovrhnutí. Tí ľudia, ktorým malé deti nadávajú. Nesprávne, ale nadávajú. Takýchto ľudí si pozval. A toto ho odlišuje od všetkých typických vodcov a lídrov, ktorých zažívame. Je bežné, že vodcovia a lídri presadzujú svoje vlastné záujmy alebo záujmy svojej vlastnej krajiny, svojej vlastnej firmy. Niekedy bezohľadne. Manažéri, pracovníci, otcovia a matky niekedy hľadia na svoje. Chcú ovládať a presadzovať a ohýbať realitu tak, aby bola v ich prospech. Aj tie deti tak ohýbame. Ale tento pán je iný. Pozýva ľudí, ktorí mu nemajú čo ponúknuť. Pozýva ľudí, ktorým aj vie, že ak by vládol, tak oni ho nemajú ako oplatiť. Toto je pán, ktorý chce dávať, ktorý sa chce deliť. Chce, aby bol jeho dom plný a jeho hostia sa mali dobre. Má zdroje, všetko nachystal, aby to tak bolo. Jeho láska nemá hraníc. On je motivovaný, sluhu posiela, choď a naozaj presvieča ich nudí. To zase nie, že znásilne, však tí, ktorí ho odmietli, tak neznásilne, aby prišli. Ale proste je motivovaný, naozaj o nich stojí. Lebo chce mať plný dom. Chce, aby boli vzťahy, chce, aby bola radosť za každú cenu. A tu sa dostávame k tomu, čo videl Ježiš za potrebné korigovať pri tom prvom farizejovi, ktorý Ježiša dokonca pochválil, keď mu povedal, blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. Toto podobenstvo rozdelujú ľudí len na dve skupiny. Rovnako ako mnohé iné Ježišovej kázne. V jednej skupine sú ľudia, ktorí sú zanepráznení sami sebou, svojimi snami, plánmi, povinnosťami, možno majetkami, možno rodinami. Ale sú zanepráznení len sebou. Títo ľudia nikdy nezažijú plnú realitu uzdraveného sveta. A možno ani čiastočnú. Nikdy nezažijú realitu sveta, pre ktorú Ježiš zomieral a ku ktorej prišiel celý svet volať tým, že na tento svet prišiel. To je prvá skupina ľudí. Tá druhá skupina sú paradoxne chudáci. Ľudia, ktorí si plne uvedomujú svoju vlastnú obmedzenosť, nehodnosť a totálnu existenčnú odkázanosť. Títo sa v tomto príbehu, tak ako v mnohých iných príbehoch Biblie, ocitajú tam, kde už ani nedúfali, že sa budú môcť ocitnúť. Ježiš rozpráva tento príbeh preto, aby ma zmotivoval a viedol k zodpovednému rozhodnutiu, do ktorej skupiny chceme patriť. Môžeme mať múdre názory, poznať odpovede, ale pokiaľ nie sú spojené s pokorným odložením vlastného ega,
a zotvorením sa nezišnej lásky, láske, s citlivosťou na hodnotu Božej reality a spoločnosti, vždy sa v našom živote nájde dôvod na našej strane, pre ktorý budeme radšej inde ako pán tohto príbehu. Ježiš to hovorí takto. V tejto istej kapitole o pár riadkov nižšie vo verši 33. Nikto z vás nemôže mi byť učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Inými slovami, nemôžete ma nasledovať, nemôžete mi byť podobný, nemôžete žiť v mojej spoločnosti. Nemôžete mať podiel na mojich najúžasnejších veciach, pokiaľ nechcete byť ako ja, pán, ktorý som sa stal nikým. Chudobným, zraneným a zabitým. Vzdal som sa všetkého preto, aby sa veľká večera mohla konať. Toto podobenstvo je ako film bez konca. Neviem, či také máte radi. Príbeh nehovorí, ako večera dopadla. Dovolím si povedať, že preto to nehovorí, lebo tento príbeh pokračuje. A pokračuje až dodnes a bude pokračovať až na večnosť. A je v podstate na nás, aký koniec tomuto príbehu my v našom vlastnom živote alebo v našom vlastnom spoločenstve dáme a na akú trajektóriu nastúpime. Je na nás, či táto večera bude mať svoj počiatok aj pokračovanie už teraz a až na večnosť, alebo naopak vždy budú tie dôvody, prečo odmietať Boha, odmietať ľudí, ktorí nám nemajú čo ponúknuť a ktorých nikto nechce. A takých máme všade vôkol seba. Možno ani nevyzerajú ako chudáci. Možno sú to ľudia, ktorí nám lezú na nervy, preto akí sú neschopní, alebo urážliví, alebo možno niekedy máme pocit, že proste škodia. Áno, toto sú ľudia, pre ktorých je Kristovo srdce otvorené. Lebo ani my nie sme iní. Ježiš, je to neuveriteľné, akým ľudským bytostiam si otvoril svoje srdce a je to neuveriteľné, že aj my vo svojej slabosti a odkázanosti môžeme nádej pre niečo tak krásne, ako je hostina. Napriek tomu, že toľko vecí sme v živote pokazili. Tak ti za to ďakujeme a prosíme, aby si nám ukazoval vtedy, keď to potrebujeme, svoje široké srdce, aby si nám ho pripomínal svojim duchom, aby si nám ukazoval, že ešte stále je tam to miesto voľné aj pre človeka, ako si ty či ja. A prosíme, aby si toto svoje srdce nám pomáhal rozširovať aj v nás, aby aj my sme mali srdce otvorené pre ľudí okolo seba, aj pre tých, ktorí nám vôbec nevyhovujú. A možno nám do života prinášajú len bolesť. Amen.